Telocvični štátneho gymnázia v Trebišove sa po 12 rokoch basketbalu organizuje 3. ročník volejbalového 24-hodinového maratónu. To všetko pod vedením zapáleného telocvikára Ondreja Radomského. Som veľmi rád, že tie akcie sa rozbehli aj na iných školách. Po nás sa potom robila 24-hodinovka na obchodnej akadémii, základná škola Gorkého robila plaveckú, futbalovú 24-hodinovku, takže ja myslím si, že tá myšlienka padla na celkom úrodnú pôdu a že v okrese sa to rozmohlo tým dobrým smerom. Kolega Radomský prišiel s myšlienkou zorganizovať 24-hodinovku volejbalu. Si myslím, že bude to už aj naďalej tradíciou. Myslím si, že športom môžeme urobiť veľa pre svoje zdravie, udržať sa vlastne v kondícii, naučiť sa v šport veľa vlastne a preniesť si to aj do svojho života. Priaznivci tejto obľúbenej loptovej hry bojovali za svoje tímy až do skorých ranných hodín. Popri športovej príprave museli študenti zvládnuť aj vyhotovenie reprezentačných plagátov na propagáciu tohto podujatia. Pán profesor Radomský dal takú úlohu, že každý má mať nejakú veľmoc v tíme, zahrnutú veľmoc volejbalovú. My sme si brali Japonsko, lebo neviem, lebo je to trošku také príznačné. A hej, síce som Vietnamka, ale áno, a dačo, pretože nás nič lepšie nenapadlo, tak sme dali dačo. Na škole sme objavili talenty, pre ktoré sa volejbal stane možno niekedy aj profesionálnym chlebíkom. Napriek tomu, že milujem akýkoľvek šport, volejbal je pre mňa úplne najlepší, proste je to top pre mňa s volejbalom, má môjmu srdcu najbližšie. No a je to hlavne o tom, že to je kolektívny šport a proste keď sa dokážeš na niekoho spoľahnúť, že ťa podrží v tej hre, tak je to úplne úžasné. Ja som mala už aj dní, kedy som zo školy išla, keď som išla zo školy rovno na tréning, z tréningu na ďalší tréning, prišla som domov o 8, učila som sa do 12, lenže potom na druhý deň ten pocit, že na sebe makáš, je to naozaj nenahraditeľné. Volejbal je boj dvoch družstiev, ktoré sú oddelené vysokou sieťou. Hráči sa pomocou svojich rúk, ramien a trupu snažia premiestniť loptu na druhú stranu. Počas školských maratónov nejde o sety, na celkovom skóre vôbec nezáleží. Vyhráva pocit z užitočne stráveného času. Volejbal pre mňa znamenal vždy jeden z najkrajších športov, pretože je to veľmi inteligentný, decentný šport, vyžaduje predvídavosť a kolektívneho ducha. Venujem sa mu od mladá, nikdy som nehral však v závodne, iba ako rekreačne a som rád, že tí študenti sa tiež rekreačne venujú volejbalu. My ako študenti by som sa chcela poďakovať pánu profesorovi Radomskému, ktorý vlastne celú túto 24-hodinovku na našej škole začal. A pani Surke Hrubej, ktorá sa o nás každoročne stará, varí nám čaj a guláš so svojimi šikovnými devčatami. Pánu profesorovi Berešovi, Mendelovi a Begalovi, ktorí s nami aj o 4 ráno pískajú a motivujú nás a svojimi úsmevmi nás posúvajú ďalej a nedovolia nám zastaviť ani do poslednej sekundy a tak máme energiu na 24-hodinový volejbal. Ja sa touto 24-hodinovkou lúčim. 24-hodinovka je to moja posledná. Ale verím, že kolegovia a študenti budú pokračovať ďalej. Pre internetovú televíziu Trebišov Nikoleta Ferková.